Pozdravujem vás, milé kozmetické kámošky z Mary Kay. Dnes si predstavíme zázračnú kolekciu, ktorá je našou vlajkovou loďou a ktorá sľubuje viditeľné výsledky už po 2 týždňoch používania. Naši vedci, dermatológovia, lekári, ktorí vyvíjajú naše prípravky, sľubujú naozaj už viditeľné výsledky po 2 týždňoch, čiže 2 týždne používania a už tam bude viditeľné to vaše krásnenie. Zázračná kolekcia je vlastne ucelený systém starostlivosti o pleť a je veľmi dôležité mať ucelený systém starostlivosti o pleť, pretože naša pleť je živý orgán a pôsobí na ňu nie len to, čo príjme vzduchom, smog, prach, pel, proste voľné radikály, všetko, čo pláva vzduchom, ale aj to, čo zjeme potravou, pretože pleť je živý orgán a vyslovene vylučuje tie toxíny, nečistoty, ktoré príjmeme aj potravou. Naša zázračná kolekcia, ktorá pozostáva z jednoduchých krokov ráno a večer, naozaj sú to 3 minútky ráno a 3 minútky večer starostlivosti, nič viac, naozaj je nastavená pre ten hektický život dnešných žien. Z nás chráni pred UV žiarením, UV lúčmi, či už UVA, UVB žiarením, mimochodom UVA lúče prechádzajú aj cez sklo, aj cez oblečenie, pred modrým žiarením, ktoré neustále na nás vplýva z múdrych telefónov, tabletov, počítačov, obrazoviek, televízorov, pred znečistením od vonkajšieho prostredia, pred nedostatkom spánku. Si predstavte, v dnešnej dobe myslím si, že naozaj väčšina žien má nedostatok spánku. Pred stresom, v strese proste, ako čím viac, každým rokom je to, mám pocit, že to prostredie je viac stresové, pred cigaretovým dymom, pred stravou, pretože naozaj v potravinách máme viac a viac rôznych stabilizátorov a rôznych proste konzervačných látok a táto zázračná kolekcia toto všetko dokáže. Sú to jednoduché kroky ráno a jednoduché kroky večer. Čistenie 4 v jednom, ako názov napoveda, dokáže až 4 kroky v jednom. Odstráni aj vodeodolný make-up, nemusíte predtým nič používať, naozaj proste nanesiete buď do dlania trošku vody a kružnými pohybami na pleť, alebo na navlhčenú pleť nanesiete kružnými pohybami. Obsahuje dokonca už aj čerstvé zapúzdrené vitamínky, má to také jemné guľôčky, ktoré sú prírodného zdroja a ktorých sú už zapúzdrené čerstvé vitamínky, čiže priamo tento prvý krok, ktorý vás vyčistí, dokonca vám dodá aj tie vitamínky a zhydratuje vašu pleť. Zabezpečí, aby sa tie pory, ktoré si predstavte ako taký lievik, krásne uvoľnili, aby sa tak akoby osviežila, okysličila proste tá pleť. Opláchnete vlážnou vodou, ja si ho nanášam vždycky pred umývaním zubkov, pretože aby malo šancu všetky tie účinné zložky pôsobiť, tak vždycky proste nanesiem, umiem zubky, ono to za tú dobu pôsobí a potom opláchnem, žiadne zdržovanie. Následne na to použijete ráno krém, antioxidačný krém obsahuje množstvo úžasných antioxidantov, mimochodom aj toto obsahuje 3D Ace, exkluzívny patentovaný komplex 3D Age Minimaze, aj toto a ešte aj denná emúzia, ktorú dávame práve ráno ešte na ten krém, obsahuje rovnako 3D Age Minimaze patentovaný komplex zložiek, čiže vy vlastne dávate 3 vrstvy tohoto exkluzívneho komplexu výživných zložiek, ktorý podporuje tie prírodzené procesy našej pokožky. Denná emúzia je vytvorená aj pre tú najcitlivejšiu pleť, naozaj je vhodná už od polročného bábätka, má SPF faktor 30, ale obsahuje aj výťažky z opuncie napríklad, antioxidanty a krásne nás chráni, vytvára taký akoby ochranný štít pred všetkým, čo tú našu pleť, ktorá chodí po svete nahá, naozaj, aby nás to proste chránilo pred všetkým, čo nás postretne počas toho dňa. Samozrejme, očný krém je nevyhnutnosťou, pretože v očnom okolí máme pokožku niekoľkonásobne tenšiu a do očného okolia by naozaj mala ísť len prípravok, ktorý je oftalmologicky testovaný. Tento očný krém vás chráni pred padajúcimi viečkami, rieši už aj tmavé kruhy pod očkami, aj tie prvé mimické vrásky. Videla som žienku, ktorá mala veľkú takú mohutnú jazvu po operácii štítnej žľazy práve vďaka tomuto očnému krému. Je úplne skoro neviditeľná tá jazva, týmto si to krásne akoby zahojila. Potom, čo použijeme teda ráno, povedali sme si, čo použijeme ráno, tak čo použijeme večer? Použijeme samozrejme opäť čistenie. Ešte ma napadlo, ak vám prichádza otázka, že prečo používať čistenie aj ráno, keď ste v noci boli len v postielke, pretože mňa to kedysi napadlo, tak vedzte, že v noci prebiehajú regeneračné procesy našej pokožky a v noci sa uvoľňujú práve tie toxíny, ktoré sme z predchádzajúci deň vlastne akoby zjedli, skonzumovali. Čiže naozaj ono, keď sa to zmieša s tým mazom, potom tukom, ktorý prirodzene platí máme, tak ono sa to nedokáže opláchnuť len vodou. Čiže
Večer si umieme pleť týmto čistením, nanesieme na tváričku, opláchneme, na to použijeme nočnú emúziu, ktorá má takéto krásne perličky v sebe a tie perličky sú tiež z prírodného zdroju, sú tam ružové a perlaťové. Perlaťových je resveratrol, ktorý 20-násobne zvyšuje účinok vitamínu C a v tých ružových je práve aj vitamín C a okrem toho AE. A to C je vysokohojivé, má množstvo úžasných podporných účinkov v tej pleti, vysokohojivé, je to silný antioxidant, zjednocuje tón plete, ak riešime pigmentové škvrny, podporuje imunitu pokožky, podporuje tvorbu kolagénu, elastínu, naozaj množstvo úžasných zložiek a potom ten resveratrol, ktorý v tej perlaťovej ešte 20-násobne zvyšuje ten účinok vitamínu C, čo je úplne geniálne. A práve v tých púzdierkách sú čerstvé tie vitamínky a ja to vnímam ako úplne taký zázrak, že naozaj proste to púzdierko prírodného zdroju praskne a tie vitamínky sa vám v čerstvej forme dostanú až do tej zámše, do tých hlbších vrstiev pokožky, pretože naše prípravky obsahujú aj tie transportné nosiče. Nezostáva to na povrchu platí, lebo potom by to úplne tak nefungovalo. Práve preto sú tie naše prípravky vysoko fungujúce, pretože majú proste aj tie zložky, ktoré nám to dokážu zniesť do tej hĺbky pokožky, kde to potrebujeme, aby to podporovalo prírodzené procesy našej pokožky. No a samozrejme na to ešte antioxidačný krém, čiže 3 minútky ráno, čistenie, antioxidačný krém, emúzia, očný krém ráno, večer čistenie, nočná emúzia, antioxidačný krém, očný krém a nemáte čo robiť 3 minútky ráno a večer a uvidíte tie zázraky v svojej kúpeľni a v svojom zrkadle už za 2 týždne. Už po prvom použití cítite, že tá pleť wow, že aká je fantastická. Uvidíte po týždni, že wow, že tá pleť úplne sa zlepšuje a za 2 týždne už sa vás budú pýtať vo vašom okolí, čo ty robíš, počúvaj, ty nejak krásne, ešte si nejako peknela. Ak chcete riešiť akýkoľvek problém na pleti, tak ucelený systém starostlivosti o pleť rozhodne potrebujete mať. Ale ak máte dokonalú pleť, rovnako, aby ste predchádzali práve tomu, aby ste si nezarobili na nejaký kožný problém, ucelený systém starostlivosti o pleť je kľúčový. Pozdravujem vás, a co vašou kozmetickou poradkyňou, opýtajte sa ma na mega výhodný balíček práve tejto zázračnej kolekcii teraz v septembri a ak nie som, tak sa opýtajte tej svojej kozmetickej poradkyni. Majte krásny dník.